Tak ale to fakt. To jsem ani nestíval, že bude vyšetrovat kauzu Čermák. Si na oddělení, kde se zaoberáme iba velkými rybami. No to vím, ale fakt jsem nečekal, že začnem rovno největším zločincom v republike. To je... Dajme na to. Dáme na to? Prejdem databázy. No pozri, mňa veľmi teší tvoje začiatočnícke nadšenie, pretože mi to pripomína časy na akadémii. Vidíš? A stále ma neopustilo. Tak čo, kedy začneme? Hneď. Čo? Ideme ho rovno zadržať? Ale nie. Veď najprv musíme dať dokopy všetky dôkazy, pripraviť obvinenie. Okay, čiže... Čiže si najprv musíš naštudovať spis. Toto, hej? Dobre. Nie. Nie. Toto je Čermákov spis. Toto? Fú, no tak wow, super. No, ja som si myslel, že pôjdem najprv do terénu. No, vidno, že si stará škola. A čo robí tá nová škola inak? No, my na rozdiel od starej školy nezatýkame zločincov hneď pri ich drobnom prvom priestupku. Áno, lebo to sa ukazuje ako veľmi neefektívne. Oni potom vyjdú z väzby hneď po 2-3 hodinách. My si radšej počkáme na niečo veľké, poriadne a potom to postupíme ďalej. Akože ďalej? No my na prácu v teréne máme iných kolegov, ktorí svoju robotu robia dosť dobre. No, takže ak by si niečo potreboval, budem u seba. OK. OK. Vlado, počuj, vy naozaj, že... Nikam nevychádzate? Nie. Nikdy? Keď ideme domov. Aha.